Čaute! A vy, ktorí neviete, predstavujeme vám Čipsový raj. Je to firma ČEZ, ktorá pochádza z Litvy a vyrába naozaj vysoko kvalitné čipsy. Sú vlastne bez glutamánov, pridaných farbív, z originál zemiakov. Dokonca táto firma ČEZ vyrába aj také pecky, ktoré som vám už predstavoval, ako sú Carolina Reaper. Vyrába aj pre Európu európske kuchyne, ako napríklad býva Francúzsko, Grécko a podobne. Dokonca my už aj pripravíme, že by sme spravili nejakú slovenskú príchuť s firmou ČEZ. Samozrejme ešte nás nič také nenapadá, keby vás niečo napadlo, kľudne nám dajte vedieť. Takže keď niekedy budete mať mstnú chvíľku na to, že chcete okostovať nejaké dobré čipsy, tak toto je naozaj správna voľba, lebo príchutí je tam naozaj strašne veľa. A ja som sa rozhodol, že napríklad okostujeme ukrajinskú príchuť boršču. Troška mi to pripomína paprikové, normálne tam cítiť zeleninu. A fakt sú výborné. Tú svoju chuť si nájde každý. Takže ak chce skúsiť niečo netradičné, čo nenájdeš na našich pultoch, nejakú novú príchuť a naozaj kvalitné čipsy, výborná voľba, čipsy ČEZ. Všetko dobré, majte krásny deň, čau.